Chcela by som vám oznámiť jednu dôležitú správu na Deň Matiek, ale ešte predtým vám všetkým chcem zo srdiečka popriať v tento náš sviatok, tento náš deň, aby sme si pospomínali, čo všetko sme prežili s našimi deťáčikmi, aké sme mali radosti aj starosti. Takže poďme na to. Kto si kúpi tento deň parfum Dubai Oud, dostane ku nemu úplne zadarmo na varách, aby sme nielen tento deň, ale aj ďalšie dni boli krásne navoňané. Husafovi sme spomínali, že dneska je tento náš sviatok, tak to máme od neho schválené, ale poponáhľajte sa, pretože táto neodolateľná ponuka platí len do budúcej soboty do polnoci, ale spomente si na minulú, ktorá sa za hodinu vypredala, takže verím, že sa dnes